Záhorská knižnica spolu s ďalšími spoluorganizátormi ako Mesto Senica, Literárne informačné centrum Bratislava a spoločnosť Ladislava Novomestského Bratislava vyhlásili už 34. ročník celoslovenskej autorskej literárnej súťaže Literárna Senica Ladislava Novomestského. Tým, že je už 34. ročník, verím, že súťaž má tie detské choroby za sebou, že stojí pevne na svojich nohách a mojou úlohou je urobiť všetko preto, aby zostala mladá a príťažlivá aj pre túto nastupujúcu generáciu. V súvislosti s tým urobili organizátori zmeny, ktoré odobrili aj samotní súťažiaci. Dajú sa zhrnúť do 4 bodov. Prvým bodom je, že sa termín uzávierky posunul o 2 týždne skôr na 15. septembra, to je taká významná zmena. Druhým bodom je, že súťaž je anonymná. Je to v podstate taký trend, ku ktorému smerujú súťaže na Slovensku, aby boli zabezpečené maximálne rovnaké podmienky pre všetkých uchádzačov a vlastne táto zmena vyplynula z takej intenzívnej diskusie s minuloročnými účastníkmi súťaže. V podstate oni si ju sami vyžiadali. Doteraz to bolo tak, že každý list súťažnej práce musel byť označený menom autora. Vďaka tretej novinke, a to elektronickej prihláške, je možné zabezpečiť anonymitu súťažiacich. V prihláške súťažiaci uvedie svoje kontaktné údaje. Do prihlášky priloží súbor, elektronický súbor s tými prácami, ale v tom súbore už nie sú informácie o ňom ako autorovi. Tie informácie, kto je autorom, vlastne skončia u nás pri prihlasovaní, ale porota dostane už čisto len súťažné práce bez toho, aby vedela, kto je ich autorom. No a potom tá posledná, štvrtá zmena, je to už len taká kozmetická úprava. Bolo doteraz stanovené v propozíciách, že maximálny rozsah príspevkov bol 4 strany. Tí, čo sme v kontakte so strojopisom, vieme, že na 4 strany, ak dáme riadkovanie 2, zmestíme aj 8 strán. Čiže to potom trošku komplikovalo situáciu s čitateľnosťou tých prác a tiež neboli tie podmienky pre všetkých rovnaké, takže sme stanovili, že súťažné práce sa zasielajú v určitej strojopiseckej úprave, a to vo fonte Times New Roman, veľkosť písma 12 a riadkovanie 1,5, a vtedy môžeme hovoriť o dodržaní tej maximálnej úpravy. Všetky informácie, propozície, elektronickú prihlášku a dokumenty, ktoré je potrebné zaslať pri prihlasovaní, nájdu súťažiaci na webovej stránke Záhorskej knižnice. Tu je vytvorená samostatná sekcia Literárna Senica 2020. Je tam presný postup, ako sa treba prihlásiť poprvé, po druhé, urobte toto, potom toto, čiže verím, že nikto nebude mať problém. Sú tam aj tie dokumenty, lebo samozrejme treba podpísať aj súhlas so spracovaním osobných údajov, tak verím, že s tým nebude žiaden problém. Porota bude tradične kreovaná predovšetkým zo strany Literárneho informačného centra. Jej personálne obsadenie zatiaľ zostáva prekvapením. Vyhlásenie výsledkov 34. ročníka súťaže Literárna Senica Ladislava Novomestského by malo byť v novembri. Rovnako ako v predchádzajúcich ročníkoch, aj v tomto budú tie najúspešnejšie literárne práce uverejnené v zborníku. Fond na podporu umenia vyhlasuje každoročne pre knižnice výzvu na podporu podujatí a vzdelávacích aktivít. V minulých rokoch Záhorská knižnica podávala projekt len na jedno podujatie, práve na Literárnu Senicu. Na rok 2020 knižnica projekt koncipovala širšie a zahrnula doň aj ďalšie podujatia. Projekt knižnice vo výzve Fondu pre umenie úspel. Vďaka tejto finančnej podpore pripraví Záhorská knižnica okrem Literárnej Senice aj sériu stretnutí so súčasnými literárnymi autormi Literatúra ešte žije a v spolupráci s literárno-dramatickým odborom Základnej umeleckej školy sériu dramatizovaných čítaní pre deti Zahrajme si príbeh.